No však... Jasnačka. Čo? Nič, to je jedno. Že potom by sme mali nejaké legendárne zviera, že doplníme si naše zásoby v kempe. Aby sme potom mohli predať voľa kedy. Bože, vieš, ak býva Beláková? No. Tak počúvaj, vieš, ako majú oni výzdobu? Nejakú. Oni majú, že žltý vianočný stromček majú na tom balkóne a celá strecha im blíká. No. To je hnusné, uvidíš. Jak to odfotím. Okej. A až potom, teraz sa mi nechce. Jasne, ja som začal dať pívečko. Čiže ja už som tu. Mi dáva ešte Call to Arms. Ja, táto je dobre. Jaký negri. Dobre sme tu iba my dvaja samo. A hej sú nejaké gingerbready. Fám, máš pekelné hovna. Pekelné? Predávame ženské hlavné kúpky. Sex v pekle. Myslíš, že Krampus sexuje? Marian? Ja som proste... Paťo, rýchlo. Ma dvihnúť, rýchlo. A čo si kokot? No nie, on tam došiel zazadu a on do mňa začal strieľať. Rýchlo, Ale ja to Paťo. nestihnem. Stihneš, však choď hore po rebríku, A však dobre, klidek Martin. Rýchlo, už mám. Nemám, mám. Počkaj, ja som seknutý tu v nejakom onom Kotolebovskom meste. To som Nikolas? Nie som, ja som sa ožral. Ale mám dobrý... Čo ti tak dobrý... podarilo? Lebo som si dal moonshine ako na vyhyľovanie, ale som troška prepil. Prehnal. Som troška prehnal. Si spomenul objemy. No, presne tak. A čo už do bokvičky? Aj. Samo, čo to bude Slečera Váziková? Kto? Bajčak. And the music, and the contestant wins und Schwarzenegger. Pozeraj, jak tu ja skáčem, to je jak tie olympijské hry v behu. Počúvaj, Paťo, že vraj Šuba od teba kúpil nejakých 200 litrov v pokebale? Ja neviem, čo kto od mňa kúpil. Oni majú luk. Čo si mysleli, čo má zastrieľať s lukom? Počkej, že kebyže ja strieľam s lukom, tak ja zabijem človeka, že ne s lukom. Ty by sa zabil skôr s tým šipom ako s tým lukom, že? A keď nechápem prečo sa keď niekoho zabiješ s lukom, tak povieš, že ho zabiješ s lukom, keď ty si ho nezabil s lukom, ty si ho zabil so šipom. No však, samo bacha, to sú troška pretlaky. Tu je rajčinový pretlak. Hovoril, že vraj, jaký je najlepší revolver, čo ty teraz používaš? Ale ja nemám najlepší revolver, ja mám revolver, ktorý sa mi ľúbi. No tak ktorý sa ti ľúbi a ktorý je podľa teba dobrý? Tak dobrý, tak neviem, čo ten Lemat je dobrý. Lemat, no. Tuto keď si bývalo aj, že minus 14 stupňov cez zimu. Ja viem, že som vždy býval, lebo to bola zima. Ja mám rád zimu. Ja som totiž zimný človek. Neviem, aj. Čo čím strieľať? Ja som sa rozsekal od nejakého kladivostoka. Tak ho nemôžeš zobrať ešte ďalšieho koníka. A jak chcem koníčkovať? Tak máš také kopítko na mape. Podkovičku. Samo od teba to nedopadne dobre, keď budeš mať to kopítko. Neboj sa. Bojím sa. Ja si neviem chodiť oživovať. Ja potrebujem zabíjať, ja som totiž dravec. Piče. Hej, aleluja. Makarena. Tripalovský. Makarena. Má svoj štýl, že keď strieľam niekde vonom, tak ja tu robím kolečka s tým koňom. Sám už mal sekerku. V hlave? Ja tu robím štvorce. Nie v hlave, ale v ručke. A tento čo je? Však on skápe. Aj. Ja som ho prešiel. Videl si to? Aha. Ja som ho prešiel. Tak radšej ich neprechádzať, lebo oni potom nerobím to dobre na pokožku. Samo ja mám nové auto. Nie, ja som vzadu v tom koči. On ma niekam bere. Nie, jak mám vystúpiť? Dobre. On ma niekam uniesť. On ma niekam bere ten koč. Nie, Samo! Paťo, si mi zavadzal. Máš 43 ľudí, zabiješ. Len ja ti na koni, len ty to pokazíš. Pšt. Čakaj, niečo po mne háču, nejaké stekery. Tak chodíš do domu radšej. Pohoda, ja som dominantný. Tak strieľaj po nich, však už iba 28 ľudí. Čak, ale oni sú vnútri. Podo mnou. Aj. Teraz sa musíš kryť jak taký divoch. Vieš prečo?
Ja som mŕtvý. Si si nevšimol? Čo to píše vždycky vpravo? No, oni tu teraz obidvoch strán, takže zrovna by si sa mi tu Čo? Majú delobuchy! Teraz mi preletelo okolo uchu dela. Delobuch, bum, bum, bum. Samo... Máme ísť donútra? Neviem, ale teraz mi doleť okolo ucha doma delo mi, one... Počuješ to? Áno, počujem to. Samo, oni to tuto do svetla hodili. Počkaj, ja letím za tebou. Nie, ja zomriem. Tak... Chodík som donútra! Ty kde si? Nie, ja som vnútri. Paťa, ja som zomrel. Vidím. Koľko mám map s pokladom vôbec? Ja. Že mi to dal nejaký oný bambuštek. Ja mám raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7. Na kostolnej veži jebali sa 3 ježi. Jeden spadol pod valec, utrhol si kus vajec. No áno, to je tvoj. Počkaj, Vagdrobe, dobre, ukáž. No, na mňa letí medveď. Nie, to mám poklad, ty trtko, nechaj ma. Pozeraj, špinavý, černý. Hajzel špinavý. Teraz tu bere môj poklad a on ma zabije. Dobre, pohoda, mám to. Nemám to. Kde ho mám? Nezmysel poklad. Ty špina je hnusná. Nezmysel poklad, mňa zabil ten Dracula. Mňa jebne. A teraz akože čo mám robiť? Es el paso del canguro. Ese es el paso del canguro. Samo dal by si niekedy drogy, ty kebyže môžeš? Hej, to je dobré. To je správna. Správna odpoveď. Som tam tak, no akože štampru, asi tak. Ale drogy, ty kok. Však ale, že vraj aj alkohol sú drogy. Ale alkohol nie je, droga to je alkohol. Ja si myslím skôr, že alkohol nie je droga, ale droga je alkohol. No to som sa zaplietol, nechaj mi to tak už teraz, dobre? Toto bude mierumilovné. A prečo? No. Prečo si na zemi? A ty prečo na zemi? Ja nie som na zemi. Nech chytá nejaký človek. Ja ležím na zemi, ja nič, takto neležím na zemi, ja stojím a nič nevidím. To je isté. Dobrú som mu čapol, čo? Kokot jebaný. Hej, to peknú. Au, No, au, samo healuj. Bez toho, aby si skapal, ďakujem. Čarovné mliečko, napustím. Ja som padol. Môžeme ma samo... To ma tu strieľa. Krysa, tu poď sa schovať, ja som sa nadrbaný. Jaj, bože. Jaj. Paťo, nechce... Nie! Samo, musíš ma oživiť, ale ja som v pohode. Ináč. No, ja nie som v pohode. To sme dopadli. Však ja idem za tebou, ja idem, že som ďaleko. Samo! Daj dole tú gebulu. Máš širokú gebulu. Ty máš širokú gebulu, on je slepý, on sa mi do nej dráfa až moc. Ja som fakt že napitý teraz, ale teraz je vážne, akože teraz serious. Ja mám rád Fice, ja som ho strieľal vtedy do brucha. To fakt. Hello Rani, goodbye Jimmy. Ja si mám niečo umyť, Paťo. Čo si povedal? Nič to nepovedal. Kúškom sa dávajú facky, že? Nie. Čo si povedal? Y-om. Čo si povedal? Dostal si pacečku. Ja sa nič umývať nebudem. To bola slabá samo. Musíš. Aj. Wow, to bolo divošské. Ja trhám nejaké... Je mŕtvol, ha? Ja tu ťahám nejakú onú... Takú šunku ťaháš po zemi. Ja tu ťahám nejakú anorektičku, počkaj. Analeptičku. Nie analeptičku, anorektičku. Paťo, aj tu je jelení. Aj tu sú jeleni. A sa mi teraz ale lepšie strieľa, keď je ten... Dobré mliečko. Keď ten... Tak aj na pusinku môžete repeater dať. taký posraný, ale aj na pusinku môžete dať. Ja sa lepšie strieľa, keď máš nevyčistený repeater. Hej,
Lebo ono mi to nekope. A lepší zvuk to robí. No, ja dám hneď headshoty, lebo ono mi to nekope. Kokot, tak teraz nič. Teraz som skoro moječko dostal. No, prečo ty voláš Samo a nie Samo Mačeta? A ja viem, prečo sa mám iba Samo a nie nevolám sa Samo Mačeta? Prečo by som sa mal volať Samo Mačeta? A čo je za otázku, Pati, ty sa ako nudíš, alebo čo? Prečo sa nevoláš Samo Mačeta? Však ale to je jak ten Johnny Mačeta, ne? Čo sa volá? Ten Playboy. Áno, viem, Kerry. Sam nechceš točiť so mnou porno? Čo? Že nechceš so mnou točiť porno. No vyskúšame spolu, Paťo? No však už točíme spolu YouTube videa, tak môžeme aj porno. Za mňa. Presne tak. Otestujeme však, oprobujeme. Oprobujeme, že ako to funguje, že doha ako vieš a potom vyhodnotíme. Presne tak. Že s kým to bolo lepšie. Dobre. A potom to každý natočíme s nejakou babou a že ohodnotíme, že ktoré sa nám ľúbilo vyššie. Okej. Musíme mať nejakú porotu ešte, veď. Vieš, to bude porota, to bude Adam Kučera, No. Oravec Aha. a Gabika. Okej. A čo Vent Baran? Vent No, Baran on mi tu utíka do bude potoka. natáčať. Aha, jasne, on bude kameraman. Dáme sa Kameraman. tohto tu vyhýluče tu vpravo. Ideme ty čo Tohto ja chcem zakázať na koňovi. Kto bojoval v roku 1944 v Normandii? No, spojenci proti Nemcom. No ale taký generál, ako sa volal? On bol potom Nie, on bol potom prezident od roku... Nie, ale Hitler nebol generál. Taký, no, americký generál. Tam odkiaľ vedieť. Čo tu sa neučili? Ja jediné, čo si pamätám, bolo nejaké bostonské pitie čaju z oného. Z osmičky. Čo, Paťo? No neviem, aké bostonské pitie čaju, ale však vy máte teraz, nie, druhú svetovú. Nie. A mali ste ju? Nemali. Jaj. My sme mali teraz ešte len prvú a začali sme Stalina a akože začiatok druhej a potom sme začali brať nejaké kríza na Slovensku. To je od Pasagen teraz. Kríza na Slovensku bol... Mastím ich ako Samo ja ich orechy. neočujem tých typkov, keď mi tu vrieskaš jak taký buklička. Mama. Počujem sa asi 25 razy. Hej, to ja ty sa počuješ, počkaj. Opakuj niečo. Bum bum. Počuješ sa ešte dá? 20 razy? Áno, Hej, tak už potichučky iba. Kopala Joško v studiu. Že tam našla... Joško nemal čím kopať, lebo on by to neď predal. A tak to je krutá pravda, Patricius. Pravda mení človeka. Každý od toho, čo ho má Preto nikdy najmenej. nikomu Paťo pravdu nehovorí, aby ho nezmenila. Dobre. Každý od toho, čo ho má najmenej. Čoho? Deťou. Nie, nemám ešte deti, čo si? A deťou. Ani deťov nemám. A detvou. Môžem sa opýtať, prečo z toho komínak je červený dym? To si prehúril. Čo? Ty sa prehúril. Tam, čo tu je tvoj prsteník? Taký prsteník. Tak prsteník, jak sa to volá? Malíček, nie? Prsteník. Ty si videl, aké mám krivé maličky? Nevidel, ty máš krivý bango kar. Kar, nemám krivý. Ja nie som bango. A bango kar ani nemá sa zabudol povedať. Paťo, hen to mi nechaj. Ok. Pistácia. Joj, bodni ho, rýchlo, bodni ho, očekaj. Paťo, nerob, ja zomriem, ja 5, 4, 3, 2, 1, ja zomriem. Ty máš také šťastie, Paťo, prosím, ja zomieram. Dorítik, ešte raz. Prestaňte s tým.